Magaliens, Zelischer Aufruhr legte sich nicht. Er hatte die Kontrolle über sich verloren und folgte unverständlichen inneren Reaktionen. Die Anwesenheit fremder Lebewesen in seinem Herrschaftsbereich machte ihn rasend. Er wusste nicht, woher sie kamen und welche Absichten sie verfolgten, aber er betrachtete sie als Störenfriede. Seit Jahrtausenden lebte er einsam und verlassen in dieser Station. Nur war es zu einer plötzlichen Veränderung gekommen. Der schwarze Dämon war außerstande, dieses Ereignis seelisch zu verkraften. Som bielý, mám dve veže jazdca, super má dve veže a dvostrelcov. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Okolí jeho kráľa sú až traja pešiaci. To by mohlo asi niečo znamenať. Tuto vežu nemá krytú.
Tak keby som začal klasicky nejakým šachom, môžem dať šach dámou, môžem dať šach pešiakom. Začnem pravdepodobne dámom, aby mi neušiel niekde ten král do krytu. Tak keby som dal šach dámou, dáma na A4. Jazdec ho nepustí na pole C7, tak by musel ísť iba na B7. To vlastne to je jediné ústupové pole. A to je aj dobrý znak. Takže začnem tým dáma na A4. Dobre. Teraz spoľahnúť sa na dvojicu dáma jazdec alebo začať postupovať pešiakom. Najskôr to skúsim bez pomoci pešiakov, takže dáma na B4. To by donútilo čierneho kráľa k ústupu na A7 a tu by dostal mat na B6. Takže dáma na B5 šach a dáma na B6.